Ahojte všetci, ja vás zdravím u nového videjka. Videjko z Prahy, z vykládky pražskej. Naložený mám koncert z Paríža. A poviem si povedať pár vecí na začiatok. Akurát som bol tankovať a je 1.13, hej, dajme tomu. No je, 1.13. Prišiel som na pumpu, postavil som sa do rady za kamión, ktorý bol na stojanoch. A čakám, ne? 10 minút. Nič sa nedieje. Tak po 10 minútach ma to prestalo baviť. Vyšiel som vonku, pozerám, nikoho nikde. Pozerám, zrazu šofer vystupuje, že ide tankovať. Čo si robil doteraz, ako, hej? Natankoval 160 litrov, išiel preč. Ako nechápem, hej? Nepochopil som pointu, nevadí. Ja som natankoval nejakých 850 litrov. Samozrejme, že na dvakrát, lebo viac jak 260 litrov či 270 to nedá. Čiže 270 tam, adeblučko, zaplať, naspäť, zase, tankuj, zase, zaplať, ako je to hrozné, no. Počasie skazené, víkendoval som na Bouchalke. Tí, ktorí by ste chceli vedieť, že kde som nakladal, tak jednak je videjko z Paríža, preto som to netočil, hej, vykladal som Le Mans, nakladal som Paríž, vykladka Praha. A takisto 31.10. ste mali livestream, takže som tam netočil nič. Toto je celkom zaujímavá situácia, lebo najprv som mal vykladať divadlo Hibernia, ale potom to zrušili, že to bude veľmi komplikované tam s kamiónom nejako dôjsť. A čo tento spí? Neviem, čo sa tu robí. Nespíme. A teraz mám taký problém, že zase ma tu otravuje ten filter. Zase mám veľkú úroveň sadze vo filtri. A zase mám výkon znížený tak, že ja neviem, koľko mám, 8 tón môžem mať naložených. A idem, ja keby som mal 24. Zase po dvoch či po troch mesiacoch sa mi to zase zopakovalo. Neviem, kedy to bolo naposledy. Naposledy som mal ten problém v Bruseli. A ako ono sa to vypáli, hej? Ono sa to vypáli, len to ma štve, že mi to teraz obmedzilo normálne výkon. Keď to normálne vypaľuje, tak to vypaľuje, sa to vypáli za nejakých 30 minút, 40 možno. Ale teraz proste zase ma hodilo do toho, že kritická úroveň a zase. Ale po minulej skúsenosti viem, že sa to spraví, hej. Ak to do rána nebude spravené, idem do servisu. No, mal tam byť na štvrtú. Budem tam okolo druhej pre istotu. A ide o to, že som šiel od Rozvadova. Bol som na Bouchalke. Chcel som tam ísť nejak od D5 na Zličín, ale potom som tam pozeral, že tam sú nejaké tunely, že tam je proste nejaká galamuta komédia. Tak som obišiel celú Prahu. Celú Prahu po nulke, po južnej spojke. Ide o to, že oni sa rozhodli, že mám ísť na výstavište
a odtiaľ to budú voziť nejakými dodávkami alebo čím, lebo proste, že sa tam nedostanem jednoducho, hej. Takže presúvam sa momentálne tam, som zvedavý, že čo to bude. Tiež to tam nevyzerá, Boh vie, ako tá navigačka bola nejaká z toho taká, aby som povedal, neviem. Pozeral som si to na Google mapách. Takže, neviem no. Sám som na to zvedavý, že ako to bude. Máme tam nejakých 36 km. Čo sa týka komentárov, na live streamoch a tak ďalej. Takže keď píšete nejakú normálnu kritiku, neriešim to, hej, ako nemážem nič. Ale videl som, že bolo tam niekoľko vulgarizmov a proste sa porušuje tá... Porušujú sa pravidlá komunity a zbytočne ja budem mať z toho tam zase nejaký guľaž na tom YouTube, takže akože za vulgarizmy mážem bány proste, koniec komentovania. Ako boli tam vulgarizmy ťažkého extrému, da ktoré také, čo sa mi rozum zastavoval nad tým. Ja len pre informáciu. Počasie mám také zlé od Paríža. Z Paríža som šiel po A4, čiže fajne sa ide po A4. Po dlhej dobe, hej, ako. Väčšinou jazdíme tam po tej neplatenej N-ke. Ale teraz sa išlo veľmi dobre. Po tej A4 to bolo hneď do Nemecka na 6-ku, po 6-ke. To proste, to bola taká úplne oddychová jazda. Dúfam, že to pôjde všetko tak, ako má, že hlavne tam teraz dojdem, kde potrebujem, kde to chcú vyložiť a že mám s tým pokoj. 800 metroch, choďte na výjazd. Tu nám začína 50-ka. Takže si to dáme pekne dole. Choď ľavo. Dáme si tam 50. A vystarané. Ty, čo jazdíte Prahu, napíšte mi do komentáru, že či by som sa tam dostal s kamionom. Z D5-ky cez tie tunely, tam sú také proste tunely. A smerom ja keby ku D8-čke. Skúste mi napísať, že jak to tam je vlastne. Ja som vôbec nikdy som tam ani nebol, ani som tam nešiel. Čiže neviem. Ale ak máte s tým skúsenosti, kľudne mi napíšte, ako jednoznačne to mám bližšie od D8, hej. Veď uvidíte sami, že kam pôjdeme, na to výstavište. Kto bol na tom pražskom výstavišti a išiel od Rozvadova napríklad, napíšte mi, či ste sa tam s kamionom dojako dostali, lebo... Po 800 metroch, neviem, no. Choďte na výjazd. To je úplne na pohodu. V noci, o 1:30 ráno, kľud, žiadne kolóny, nič. Čo to tu bude ráno? Zajtra ráno bude pondelok, keď vám točím toto videjko. Takže to bude zase masaker, no. Tu máme nejaké auto odstavené. Pravo. Neviem ako. Choďte na výjazd. Nebola to náhodou Cobra tá Audi? Ale že by oni mali vypnuté svetla, to sa mi nechce tomu veriť. Bolo tam dačo za oknom, také divné, ale neviem. Upršaná mokrá Praha, no.
veľa z vás mi písalo, že chcete trošku dlhšie videjko, tak sa poďte so mnou trápiť na výkladku. Tam som zvedavý, jak dlho to budú vykladať, s jakou dodávkou to budú prevážať, lebo som plný postrop. Mám naloženú tú stage konštrukciu, tie kejsky, hej, tie boxy, všeličo možné. Napíšte mi do komentáru, či by ste chceli viac nejakých live streamov niekde, keď budem niekde na cestách a bude dobrý signál na internet, ale ono není to vždy dobre, lebo tá kvalita. Tá kvalita toho streamu cez mobil není taká, jak som očakával. Čo sa týka toho Paríža teraz, tak hodinu a pol mi trvalo, kým som sa dostal z nakladky zo Saint-Denis na A4. Tam bolo možno nejakých 50 km, možno viac. Ale tá premávka o 8 večer vo štvrtok, hrozné dačo. A ide o to, že tam bolo všetkých svätých, hej, akože prvého bol sviatok. Jazdilo sa len do 10, ale stihol som ešte vyjsť za Paríž na tú platenú A4 na benzínku. Benzínka poloprázdna, ako zaparkovať. Zaparkoval som nejak 21.55 alebo 21.58 na platenej pumpe na A4, ale to keď ste videli o takom čase, úplne, že ja neviem, z 50 miest boli 10 obsadené, príklad, hej, no proste 3 štvrte pumpy voľnej. To je radosť jazdiť po takých diaľniciach. Prídem si o 10 večer, ešte som si vyberal, že kde som prišiel, postavil som sa najprv do lajny a reku, to sa mi nepáči, tak som vyšiel von, potom som si tam zacúval na kraj. Proste to, keď je prázdna pumpa, človek špekuluje, si to vyberá, kde by som zaparkoval, toto. Ale keď je pumpa plná, tak dobre je aj pred stojanmi ostať, aby bolo nejaké miesto, aby nebola cesta zablokovaná. Ale je to tak, no bohužiaľ. Veľa z vás mi písalo, či už v komentároch, či už do správy na Facebook, na Stav Motors, nejaké nápady, nejaké veci, že čo by som mohol natočiť, tak určite sa budem snažiť to nejako rozumne zrealizovať, nejako to natočiť, a uvidím sám, že ako to bude časovo. Ale keď máte ešte nejaké nápady na niečo, čo není natočené, kľudne píšte, pýtajte sa, či už na Instagrame, na Facebooku, není problém. Po ľavej strane centrum, Černý most. Pekne to majú vysvietené. Tam sa aj menia farby na tom. Pekne to majú spravené. Akurát sme pri odbočke. Dosiahli ste váš bod na trase. Je na pravej strane. Choď vľavo, potom choď na cestu pre motorové vozy. No. Záž na cestu pre motorové vozidla, ja už neviem, či vysuniem nejaké krídla alebo čo, ale neviem, fakt neviem, no. Začalo mi to vadiť akože dostatočne. Že finálnych 16 km, to sa musíme stočiť hore. Stočíme sa hore na most. Som vysoko naložený, aby som to ako tu neprehnal, nehrotil. Ono sa to nezdá, ale to... Váha robí svoje, ešte tak vysoko.
normálne vidno zelenú hmlu od toho Černého mostu. Najlepšie ako prejsť Prahu je od večera od tej 9. do rána do 5. To je proste originálny čas, by som povedal. Originálny čas. Málo aut, kľud, žiadne kolóny, nič. Proste sa ide, no. Po vyložení budeme nakladať túto poblízku. Krásne je tá Praha rozsvietená, nádherne. Máme 40-ku. Je pekne mokro inač. Nové gumy na hnácej. Čo sa týka toho jazdenia cez zákaz, tak mám vytlačené 3 povolenky hlavního mesta Praha. To znamená, že aj keď bude zákaz, tak by nemal byť žiaden problém s tým. Pretože je to všetko dohodnuté, vytelefonované. Ja som ešte volal, kontroloval som, uisťoval som sa, že ako to bude vlastne všetko celé prebiehať, celá tá vykladka a všetko to okolo toho, lebo vravím, tá trasa není to také, hej. Radšej som sa rozhodol, že prejdem dookola. Mám pokoj, mám kľud. Prešiel som o pár kilometrov viac, o dosť kilometrov viac na okolo celej Prahy, ale čo keby sa tam dačo stalo, alebo je otázne, či tam vôbec by som mohol prejsť a jak to tam vyzerá vôbec, nemám s tým skúsenosti vôbec, takže... Po 800 metroch choď rovno, potom choď ľavo. Mali by sme ísť vľavo na centrum smer. Čiže nepôjdeme na osmičku smer Ústí nad Labem, ale dáme sa na centrum. Není zlá tá navigačka, len všetko má svoje plusy a všetko má svoje minusy. Čo sa týka toho dopravného infa, prehľadnosti a týchto vecí, tak je to bomba, ale... Ale toto, keď počujem, že na cestu pre motorové vozidla, tak... To zase točíme na ďalší most a máme ešte 7,3 km, tak dúfam, že tá navigačka ma povedie správne. Ja som si tam pre istotu dal aj prejazdový bod ešte, lebo... V určitých veciach ešte z ňou nie som taký na 100% vžitý, takže... Radšej si to trikrát skontrolujem, pozrel som si to ešte aj na Google. Normálne problém rozbehnúť sa. Aj bože, porobili všelijaké tie systémy, Krista krážom, filtre také, filtre hen také, vypaľovanie, toto jedno s druhým. Zbytočná komédia je okolo toho. Ono sa to vypáli a výkon bude mať naspäť, no len není to hneď. Viem, že v Belgicku som mal tento problém, pretože tam som bol na koncerte a tam som stal nejakých 70-75 hodín a tiež mi to tam robilo dostatočné problémy.
to vypaľovanie toho filtra a asi po 3-hodinovej jazde po diaľnici úplne pekne sa to všetko vypalilo, vyčistilo a nebol žiadny problém, vôbec žiadny. 5 km do... Ty kde máš svetla? Žienka. Žienka išla na takom malom aute a nemala svetla zapálené, ale už som jej nestihol blikať. Nestihol som jej zablikať, no ale tak ako... Že by zabudla dať svetla o 3:15 ráno. To sa mi nezdá nejako. Zajímavé je, že motorovka brzdí jak šialená. To je zaujímavé. Ale kvôli tomu vypaľovaniu, že nemám výkon, tak to je druhá vec. Je to strašne vtipné toto. Jaký radar nám tu ukazuje. Mohli by tu byť policajti, aspoň by som sa ich opýtal, že či idem dobre. Lebo už momentálne vôbec ako som tu nebol. Nemal som takú príležitosť byť tu. Takže... Treba dávať bacha. Nejaká socha tu je. Čo to tu je? Neviem, čo to tu je. Doprava, zákaz, nič, toto nič. Držím sa v tomto pruhu. Zajímavé, že táto značka mi umožňuje jazdu v tomto pruhu. A predtým bola značka, ktorá to zakazovala. No. Tri kilometre, tak dúfam, že... Dúfam, že to bude OK. Teraz keby človek potreboval tých policajtov, či už sú to meskáči, alebo normálni, keby stali na kraji, že sa ich opýtam, hej, že ako nejde o to, že by som bol tu nejaký šokovaný z Prahy, hej, alebo jedno s druhým, ale nemám peniaze na zvyš, aby som si tu platil pokuty. Takže v Taliansku som mal také skúsenosti, že keď sme nemohli nájsť firmu alebo v Španielsku, či obyčajný človek, či už policajti, pekne prišli, ukázal som CMR-ku, áno, vieme, kapo, tu je firma, pekne nás odviedli na firmu, hej, či už to bola výkladka alebo nakladka, takže ono to není nič nové za to, že to je Praha alebo čo, hej. Trojakarovali centrum. Ideme na centrum. Ideme na centrum, rovno. Niekto mi tam písal komentár, že bez navigačky nedojdem ani do Prahy. Po 600 metrov, lenže... odboč doprava. Tá navigačka má viacej výhod. Ja keď si tam nastavím tú trasu, hej, napríklad bol som 50 krát v Pulversheime, čiže to už človek so zavretými očami tam dvojde. Ale... Po 400 metroch, odboč doprava, potom dosiahli ste váš bod na trase. No len či sa bude dať doprava. Takže keď mám tú trasu nastavenú, vidím si všetko. Reálnu premávku, reálne obmedzenia. Proste kopu veci, takže... Kam doprava? Tuto na tej prvej nie. Tu je nejaký títo sú tu. Čo to je? Smeruj doprava. Tuto doprava sa dá ísť. A dúfam, že idem správne. Ale 1,5 km, tak to už musí byť tu blízko. Dosiahli ste váš bod na trase? Škoda, no možno by to bolo zaujímavejšie, keby sme šli priamo tam pre to divadlo. Pre tú Hiberniu, že jak by to tam vyzeralo, jak by to dopadlo, no ale keďže sa oni rozhodli, že nie, že proste to sa nedá, tak neviem.
Ja by som potreboval prejsť teraz rovno. Sprava, zľava, nič, tanky, električky, káble vám nepotrhám? Nie. Tak jak v Bruseli po Koľajniciach, idem si po Koľajniciach a oproti električka. To bolo veľmi vtipné. 1,2 km, no tak... Všade kamery. Tu si to trošku nadbehnem. Ja len dúfam, že idem správne, lebo to tam vyzerá nejak ciki-caki toto predo mnou. A nevidel som nejaký zákaz, že by bol extrémny zákaz, nejaký váhový, alebo most, alebo dačo. A tu je nejaký mostík, 40-ka. Sú nejaké dodávky. Po 300 metroch, odboč doprava. Tu sa robí v Prahe v noci. Nie je len tak. Pane Bože, čo to je za most? To nespadne zo mnou ten most? Čo to je za most? Pane Bože, len vydrž. Nemám rád mosty. A odkedy spadol ten most v Taliansku, normálne... Ja som zažil, že... Som išiel a 15-20 minút za mnou spadol most, ale nie ako diaľničný, ale ten, čo bol ponad diaľnicu. Ten, čo bol ponad diaľnicu, most, tak spadol dole. Tam tiež niekto zomrel. Odboč doprava, doprava. Potom na konci cesty, odboč doprava. Odbočíme doprava. Odboč trošku... doprava. Bicykel nie, jaký rúžový bicykliček. Čo to je za bicyklik? Vyzerá to tu dobre. Vyzerá to tu fajne. Takže pôjdeme rovno. Už sme tu. Nie, že by som stresoval, alebo že by som sa bal, ale už som zažil také všelijaké hefty. Aj v Nemecku, že bol som 10 krát na tom istom mieste a zrazu idem a oni tam zavreli nejakú tú dedinskú cestu. Na okolo 30 km po lesoch bola obchádzka, tá nemecká, tak to bolo akože od krásy. Čo to tu je také, tie dlaždičky tu sú také. Musím ísť trochu doľava, lebo by som tu dačo, tam je 3,2 most vpravo, hej, tam je vpravo 3,2 most, vľavo je tiež 3,2 most, čiže tady to idem správne a nemajú tu dajakú tabuľu alebo vratnicu. Čo to je? Hlavné mesto Podpúrny HC. Čo to je? Hokej? Parking. Čo to je za parking? Úplne ani živej duši tu není. Ani živej duši. Tu sú nejakí typci. Tu budú asi nejakí ubytovaní, v hoteli sú. Si tam vykurujú, vypaľujú. Aj tie garáže. No on mi vravil, že... No toto, čo to je za most? Víta vás čo? Vystavište Praha. No však dobre. Teraz čo mám ísť tam? Cesto tu? Na tú závoru by som mal ísť, ne? Tu je normálne klembový most. Ja som zvedavý, že čo to teraz tu bude. A
či tu vôbec dach to je na tej vratnici. Tam bol zákaz nakladným. Verejné parkovište, to som asi zle vošiel, nie? To som nemal ísť doprava. Správa areálu vľavo. Pravo je verejné. Ale nie, píše tu parking, hodina, osobáky nakladné celý deň, bla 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 bla. Ja si myslím, že to tu bude, však je tam autobus. No nič, na vratnici sa svieti, idem to vybaviť. No, ideme bližšie. Takto, aby ma schytila kamera. No, ideme si nájsť nejaké miestečko. Bol som za vratníkom, vravel, vytlač si listok, zaparkuj sa a hotovo. Tu by som to mohol niekde pichnúť doprava. Neviem, či to budeme vykladať presne tu. V cieľovom mieste je na pravej strane. Alebo... Všetci sú takto otočení. Oproti. Tam je čo zákaz. Že ja to strihnem tu doľava, tu je nejaká nadrozmerka. Nadrozmeráčik nejaký tu je. No a tu cúvnem kolo neho. Je tu nejaký Češko, šoferík. A není tu asi nikto v tom aute, no ale... Po 30 metroch odboč doľava, ste v cieľovom mieste, je na ľavej strane. Sa tu viem krútiť jak žižala teraz. Lebo som chcel toto, ale... Oj, narovnám sa a cúvnem vedľa neho. Ja som chcel z druhej strany cúvnuť, lebo... Keď to budeme vykladať zľava, aby tam mali miesto. Mali by prísť nejaké tie dodavočky, vysokozdvižný vozík nejaký. Ja si to cúvnem takto iba, aby sa nepovedalo. A idem tam vedľa. Čo to toľko autobusíky majú? A jak a cúvnem kolo Volvo. A bude to vybavená vec. Na parádu. Dobre, tak toto stačí, lebo sú tam betóny a môžeme sa ísť tam pozrieť, že jak to tam vyzerá. Len dáme si svetielka, pauzu, listoček máme vytlačený, toho nechám tu, toho dám ho tým, čo prídu. Ako jo, nechápem. Čakal som, že neviem čo. Bolo mi povedané, že o, viete, to je veľmi komplikované. Juj, toto. Ja už som rozmýšľal, že kde sa tu budem dať motať. Tu zákaz, tam zákaz, hem zákaz, tam zákaz. A tu. Puchol som do navigačky. Pif, paf. Raz, dva. A som tu.
Bolelo? Nebolelo. Takže... Takže tak, ľudkovia moji, no. Uvidíme, jak sa to bude vykladať. Písali ste, že chcete mať dlhšie videjko. Takže... Nebudem to strihať, deliť na 10 častí z Prahy. Počkáme do 4. 2 hodinky, to si idem schrupnúť, fajne. Mám tu krabicu, bol som na nákup. Bol som na nákup v nemeckom Aldi. Som si bol kúpiť nejaké fajné one, tieto. Sladké, slané, všeličo. Perfektné ceny, kúpil som si tie jablkové koláče. No, oj bože. Veľa vecí je tam takých, čo u nás není. A jaké ceny majú v Nemecku? Jaké však tu ceny v Nemecku a na Slovensku alebo v Čechách za potraviny, za toto, hej, ako mäso, zase majú mäsové výrobky drahé, bo je pravda, že u nás u mesiara, da kde na dedine na východe, nestojí to mäso tak, jak da kde vo Švajčiarsku, hej, ale také potraviny by som podal, jak maslo a drogerie a prášky, tak u nás je to drahšie, jak vonku. No, ešte kým som tu, tak si idem uložiť bodík, presne kde sa nachádzam. Čiže viac bol niekde tu, alebo tu nie, tu bol ten most. Tu niekde bol ten most, čiže niekde sem si dáme bodík, pridať miesto a takto na každej nakládke, vykladke zbieram, kde som bol, a v prípade, že by sa to opakovalo, tak proste viem, hej. Dáme si C, Z, ja si to takto píšem, aby som vedel, pomlčka. Dáme si veľkým P, Raha, Medzera, Vista, Vište, pridať. A už máme bodík uložený. Hej, už je to tu. Čiže takto asi vyzerá. Takto asi vyzerá. Praha. No. A pôvodne to malo byť niekde... V tom, že bude dobre vidno tú mapku na tej kamere. Ja som išiel od D5-ky, hej. Ja som išiel tadeto D5 Beroun. Navigačka ma posielala niekde tu. Kto to pozná, prosím, napíšte mi do komentáru, či po tejto európskej by som sa dostal nejako sem, tu je Praha Dejvice, a či by som cez ten Bubenecký tunel mohol nejak prejsť a dostať sa tu na výstavište, hej? Cez Bubenecký tunel a tade to. Lebo ako... Fakt neviem, nebol som... Alebo ešte potom tadeto, hej, z D5 na D0 a tadeto po tej Bielohorskej. Skúste mi napísať, že ako to vlastne. Ja som sa rozhodol a ja som zvolil alternatívu, že proste obišiel som to pekne dookola na D8, hej, a z D8 ste videli, že úplne na pohodu sme sa tu dostali, žiaden problém, žiaden stres. Takže videli ste výkladku, potom som robil pauzu 9 hodinovú a šiel som naložiť, mám naložených 23 tón. Po 100 metroch, chodte rovno. Akurát som už momentálne vo Vysokom Mýte, takže
som na ceste domov. Nechcel som vám tam točiť tie veci. A mal som tu problém s tým, s tou regeneráciou, pretože nemal som výkon. Potom po 2 hodinách jazdy som mal naspäť výkon. A teraz mi to začalo regenerovať, čiže už mám výkon, regeneruje to, takže každú chvíľu očakávam, že tá regenerácia skončí a už to bude zase bežať tak, jak to bežalo doteraz. Takže ono sú s tým problémy, keď je veľa usadenín. Keď je veľa usadenín, tak sú s tým problémy, ale ináč som rád, že všetko šľape, všetko ide. Ešte taká malá vecička. Rozprával som sa s tými, čo ma skladali v tej Prahe a som sa ich pýtal, čo to je za koncert, alebo čo to je za skupinu, alebo neviem, hej. Takže to je vlastne kabaret Le Crazy Horses. Ja som to pozeral na YouTube, že je to jeden z najlepších kabaretov v Európe. Neviem, skúste zistiť nejaké info. Napíšte mi do komentáru, píše sa to Le Crazy Horses, hej. A majú teraz nejaké obrovské to turné, takže vlastne my sme im zabezpečovali dovoz tej stage vlastne, hej. A potom sa presúvajú z Prahy do Nemecka na ďalšie koncerty. Takže som taký prekvapený, že uvidíme, čo nám čas prinesie. Možno sa ocitnem naspäť, že budem to nakladať naspäť v Prahe a pôjdem s nimi ďalej do Nemecka. To je ešte vo hviezdach. Ako nevravím, že to není reálne, ale je to veľmi, veľmi reálne, že pôjdem tam. Dnes je pondelok, keď točím vám toto videjko a v nedeľu o 2 ráno by to chceli nakladať, čiže veľmi sa môže stať, že idem teraz domov, spravím si pauzu jedno s druhým a dostanem sa naspäť do Prahy, naložím to, pôjdem s nimi ďalej, ale to je vo hviezdach, to je takých 50%, veď uvidíte sami. Každopádne, keby som šiel, tak vám natočím videjko. Už to bude také nejaké to už turné, lebo už som bol s nimi v Bruseli, teraz Praha. Teraz ešte, keď som s nimi mal ísť do Nemecka, tak už dúfam, že by ma zobrali aspoň sa tam pozrieť. Ten človek mi vravel, že jedna vstupenka stojí v prepočte, on to prepočítaval z českých korún, že stojí okolo 230 až 260 eur na ten koncert kabaretný a že koncertovať vlastne budú teraz celý týždeň v Prahe. Takže ako fuha, to musí byť pekná ríža peňazí, keď je taká drahá vstupenka, hej. Ja som čakal, že to proste len je nejaký, že to sú nejakí hudobníci, čo prídu, zahrajú a idú preč. Ale že budú týždeň vystupovať v Prahe a vstupenka stojí cez 200 eur, tak ako fakt, no. Trošku sa nám rozfúkal vietor. Ja idem do Košic. Prešli sme vysoké mýto teraz. A ja idem do Košic vyložiť. Sám neviem, že čo ďalej momentálne, že ako sa to vyskladá tá robotka, čo nové a tak ďalej, pretože už budem musieť robiť veľkú pauzu cez víkend, takže neviem, ako sa to doladí celé. Na to, že je pol šiestej večer, tak ako je tu dosť aut na tej 35-ke ceste. To ako bez srandy. Ale už keď prejdem Olomouc za hranice
rožňou a už budem sa ťahať hore makovom, tak už to bude OK už. Ja vždycky keď prejdem makov z českej na slovenskú stranu, normálne mi spadne taký jak kameň. Taký proste, to je taký pocit taký, že no, že už som doma. Človek je si taký istejší, by som povedal, keď je doma, hej. Či čokoľvek by sa stalo, či už na ceste, alebo či obecne, hej, však stať sa môže všetko. Takže, neviem. 2 hodinky som išiel na 30% výkone. Pretože som mal zapchatý filter. Veľa z vás, aj čo sa týka volvákov, aj servisákov, aj myslím si, že niekto tu je z komunity, ktorý robí s autami, s nákladnými autami, že mi to písal už, keď som mal prvý tento problém, že to proste ono sa to samo vypáli, zregeneruje, len keď je tých spalín tam strašne veľa, tak to dlhšie trvá a vlastne som nečakal, že bude ten výkon znížený, hej, obmedzený výkon. Ja som vám o tom video asi netočil vtedy v Bruseli. Pretože som sám nevedel, že čo, jak to dopadne. Vtedy viem, že som mal som ísť do Paríža, do servisu a tak ďalej. To bolo také komplikované. A vlastne teraz som sa rozhodol, že vám to objasním trošku, že jak to je vlastne, lebo všetko je pekné, všetko je dobré, že sa zachytávajú tie spaliny, ten smrad a to všetko, ale ono sa to tam nahromažďuje a aj tak to proste musí sa vyfúčať, vypáliť vonku, vyhádzať to von, hej. Čiže to je strašne, by som povedal, že to je diskutabilná téma, hej. Zase robím len za tmy. Smieva sa veľmi skoro, keďže už máme zimné obdobie. Tak. Máme to zúženičko. Opravujú tu most a je to zúženie. Motor ide pekne. Ťahá pekne do otáčok, konečne. Musím poklopať, ako ja som s týmto autom nemal som s ním žiadne problémy vôbec. Ja som na tomto aute nepretržite viac ako rok a pol. Viac ako rok a pol vlastne na tomto aute nikto nejazdil. A musím povedať, že čo sa týka motora, motoricky ide bezvadne to. Darmo človek povie, hej, Volvo je Volvo, ako, čo sa týka po tej motorickej stránke, občas vravím, hej, sem tam baterky začnú protestovať, teraz tá regenerácia trošku, hej, ale že by som chodil zo servisu do servisu, ja som s týmto autom som bol akurát na začiatku roka, keď som mal 300 tisíc, tak som bol, hej, na tej prehliadke, výmena olejov, filtrov a tak ďalej. A vôbec nič, hej, akurát som tam vymenil vzadu tie káble, čo som roztrhal. A žiadny taký problém som nemal, že by nejaký vážny problém alebo čo, hej. Také detaily neriešim, že tam ručka na plachte sa mi otrhla, hej. A také veci, to ložisko som tam, sme tam dávali druhé na tom oju, hej, sme menili tú vložku, nie ložisko, ale vlastne no, tú vložku, hej, pretože už bola vybitá z vlečku, ma to cukalo, ale už ma to cukalo tak, že vstúpil som na brzdy a normálne bolo počuť, jak to trepne tam už. Takže to sú také veci, čo spotrebný materiál, hej, brzdy a tak ďalej, teraz nové gumy na hnacej naprave. Takže ako čo sa týka autička, nemôžem povedať ani pol slova.
Akurát mám na druhej strane zlomený ten deflektor na okne, čo je ten deflektor na pravom, ten tmavý. Tak v práve keď som bol v myčke a teraz vravím pre tých, čo jazdíte do Prahy umývať kamiony na Žičany, tak vieme o tom svoje, aký tam je personál, hej. No a proste oni tam sa s tým neserú, hej, proste bím, tresk, presk, prázga, a jak mi zatváral spätné zrkadlo, tak mi tam zlomil deflektor, 50 eur ma stali a proste taká myčka, že ani z auta nemôžem vystúpiť, tak potom, hej, nech zaplatia škodu, keď mi spôsobia škodu, hej, akože to je, dneska je to všetko na hlavu postavené, to je chore, chore je to. Spätné zrkadlo som mal rozbité, už som ho vymenil. A také by som povedal, že také detaily. Je to veľký rozdiel teraz. Zoberme si, že z Paríža som viezol, ja neviem, bolo tam nejakých 8 tón a teraz mám naložených 23. Takže taký nezvyk, hej, bo normálne sedím v sedačke a idem do kopca, podradím mu, hej, lebo 23 tón to automaticky už v kopci si to dávam do manuálu. A normálne sedím za volantom a mám pocit, že chcem ísť dopredu. No aj ešte tak by som povedal, že podvedome tlačím to auto, že by šlo rýchlejšie hore kopcom, ako ide pekne to Volvo. Na to, že to je 460 s 23 tonami pred kopcom, keď si tam buchnem 11, akože ide to pekne. Ide pekne. To fakt bez randy. Tak to povie, že 460 je slabý motor, ale keď máte dobre zabehnuté auto a že sa o ňom šofér stará, hej, a tak ďalej, a že proste to auto ide, lebo že není lenivé, dajaké zlenivete, tak aj 460-ka vie do kopca potiahnuť, hej. Samozrejme, že to nie je také, jak 500-ka, hej, alebo 540-ka Volvo, alebo toto, ale ako ja málo kedy vozím, že 23 tón, hej, málo kedy. Ja keby som to mal zrátať, koľkokrát do roka som do fulla, tak to sú sem tam nejaké kvádre, teraz je to tá voda naložená, 23 tón vody, hej. A málo kedy proste plných 23 tón, hej, čak ako vyvážame Prešov, vyvážame stabilky, všetko, ale tie stabilky tiež to je, to raz je to 12 tón, raz je to 19 tón, raz je to 15 tón, raz to môže byť 8 tón, hej. Není to 23, 24, hej, už tá maximálna hranica. Takže ale akože v pohode. Za chvíľku tých aut začne obúdať. A po 400 metroch sám neviem, či dojdem do Košic. Objazd a choďte na druhý. Neviem vôbec. Vôbec netuším, že po kade dôjdem. Ale z Prahy by som teoreticky mohol dôjsť niekde domov a spraviť normálne solidne pauzu a zajtra to ísť vyložiť, lebo treba to vyložiť, treba zaniesť ešte prázdne palety na letisko. Takže už si tam hodím manuál. Nie, že by som ho vytáčal, ale proste je to iné, hej. Ten automat je dobrý, lebo vlastne tá prevodovka na Volve sa prispôsobí štýlu vašej jazdy. Jak stlačate pedál. Podľa toho, jak stlačate pedál, podľa toho vám to bude pekne rádiť, preradzovať, hej. Ale zase s 23 tonami tiež netreba očakávať od tej automatiky nejaké zázraky, že to proste poletí, hej. Takže radšej si to hodím do manuálu a proste je to efektívnejšie. Idem si pekne do tých 1400 otáčok,
niekedy to prešvihnem síce, hej, ale zase keď mám ťahavé stúpanie, tak nemôžem ísť hore kopcom na 900 otáčok. A aj tak vlastne pred horizontom ešte budem musieť podradiť o jeden stupeň dole. Takže nie vždy je to efektívne to, čo rozprávajú, by som povedal, že páni z kancelárie, hej, nie vždy to je efektívne jazdiť na 900 otáčok. Takže som sám zvedavý. No poďte, poďte chalani, poďte, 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 obehujte sa, kľudne. Málo im je 80, málo im je 90, či zakrutá, či nezakrutá, či polná čiara, či jaká čiara. Tak nemám rád tieto situácie v Čechách na týchto cestách, že vôbec. A po mojej skúsenosti, že ma predbiehalo auto a došlo tam k, by som povedal, že vážnej nehode. Ja som síce nemal nič rozbité, ale ja som vám to rozprával v tom dvojhodinovom videu Londýn a späť do Davru. To bolo možno 2 mesiace dozadu to video. A tam som to vysvetľoval určite. Takže už to nejak beriem tak, že neovplyvním to, hej. Zase, že by som sa mal vyvrátiť a strhnúť volant a vyvrátiť tú celú súpravu len pre niekoho, kto predbieha vtedy, kedy nemá. A on utečie, to je, je to ťažko, jak sa ten človek zachová v takej, to je sekundová, stotinová situácia, nie že sekundová, to je stotinová situácia, hej. Čiže sám neviem možno, že jak by som sa zachoval. Ťažko povedať, no. Nie je to sranda, nie je to sranda. Plná čiara, neplná čiara, predbiehajú, či dvojta plná, či jaká. Pôvodne som plánoval, že to strihnem z Prahy po D1, klasika Drietoma, a že pôjdem z Volen a Košice, ale keď som videl, čo zás na tej diaľnici, na tej českej D1 sa deje, tak by som do tých Košic došiel možno na konci týždňa. Tak som sa rozhodol, že to buchnem tuto na Makov a po D11 na Pardubice, hej, no na Hradec, Pardubice. Chrudim, Olomouc, hranice, Makov, Žilinka. Dnes som spal vlastne celý deň, vyložil som a no, 3/4 dňa som skoro spal. Po obede som to naložil, naložili ma fakt akože rýchlo, čo som bol prekvapený z boku, po 3 palety naraz. Proste to je proste nákladka. Otvorím plachtu, prišiel 3 palety naraz, bum bum bum, nabúchal to všetko celé, zavrel som to, hodil som tam blomby, dovidenia, čau čau. No. Nákladočka úplne super. Kdežto niektoré firmy takýmto firmám nesiahajú ani po členky. Tu len hrabu peniaze, hrabu, ale že by si kúpili poriadny vozík s dlhými vidlami alebo aspoň tie nadstavce, tak nie, oni radšej vám požičajú za 5 eur paleťak a môžete si palety ťahať po korbe. Paleta má možno 800 kg, 900 kg jedna, no a bohužiaľ, no nedá sa nič robiť. Dobehol som nejaký kamionik z Roxormy, či nejaké karisiete, či čo to tam má. Zapol som si adaptívny tempomat a môžete vidieť, že to Volvo, ako treba vedieť s tým jazdiť, hej, pozor. Veľa mojich kolegovcov, aj kamarátov, aj volvákov rozprávalo, že je to hlúposť, ale treba vychytať tie muchy. Samozrejme, že ten adaptívny tempomat není 100%, hej, pretože najčastejšie, čo sa stáva, je na diaľnici, keď sa pred vás buchne auto, to by ešte ani taký problém nebol, lebo
tam je určitý interval, pokiaľ nezabrzdí, pokiaľ sa len pred vás buchne a pokračuje ďalej, ten adaptívny tempomat vlastne neurobi nič. Možno zrýchli, hej, ak mám tam nastavených 90 a idem v tom danom momente za niekým 80 a mám odstup. A predo mnou sa buchne auto, ktoré je rýchlejšie ako ten, od ktorého som vlastne dodržiaval si odstup. Tak ten adaptívny tempomat začne automaticky s tým autom zrýchľovať, hej. A potom zase to auto začne aj toho predo mnou obiehať, hej, ako. Že pokračuje ďalej v predbiehaní. A ja zase dosiahnem toho pomalšieho automaticky, boom, motorovka a... Napríklad ešte toto by trebalo trošku tak vychýtať, hej. Potom je zase problém ten, že... 800 metroch, choďte rovno. Ide predo mnou auto, alebo kamión, alebo hocičo. A berme to tak, že sme na diaľnici. To auto sa začne odpájať z diaľnice, ide do odbočiavacieho pruhu. Vo väčšine prípadov sa stane to, že ten adaptívny tempomat si to auto chytí a tak, jak to auto brzdí do... v tom odbočovacom pruhu, že chce odbočiť, tak presne takisto v tom mojom pruhu normálne na diaľnici začne aj Volvo brzdiť. Tým pádom ja už dopredu dedukujem, hej. Berme si nemecké zákazy, hej. Ako na nemeckom zákaze, tam si dám adaptívny tempomat a nestaram sa 50 alebo 100 km alebo koľko, hej. Však vieme, že je tých zákazov akože hodne. A... Čiže už keď vidím, že sa auto mi odpája z diaľnice, hneď noha na plyn a len tak centimetr stlačím plynový pedál, aj teraz, hej, tu odbočujú vľavo, ja mám zapnutý adaptívny tempomat, ale podvedome som už položil nohu na plynový pedál. Pretože keby mi zaregistroval ten tempomat a chcel brzdiť, keďže ja položím nohu na plynový pedál, nič sa nedeje. Pekne pokračujem ďalej, hej, tie auta odbočili, ja som nohu dal dole z plynu a zase sa držím toho... tými kari sieťmi predo mnou, hej, aj tu proste ostrejšia zakrúta a proste Volvo nemá problém to registrovať, hej, pekne si to berie, pekne si to sníma. Nebojím sa napríklad s Volvom na Bundeskách, na takýchto cestách, že by mi chytil nejakú značku alebo niečo, mohlo by sa stať, hej, ale to by muselo byť veľmi nejaké vybočenie z cesty a veľké značky a ale ono ako osobne, popravde, mne sa to nestalo taký kiks, že by som mal s tým problém, hej. Ďalšou takou vecou je napríklad, keď sa pripája auto, hej, a vlastne idem si napríklad 90 na diaľnici, sprava vyletí auto, ale to auto vyletí v tom momente, že sa nachádza napríklad, dajme tomu, 40 metrov je predo mnou v tom odbočovacom. To auto začína zrýchľovať pomaly. A mne ten snímač ho normálne nie vždy, ale zase vravím, vo väčšine prípadov sa to stáva, že proste, hej, si ho normálne chytí, dupne mi to na brzdy a chce pustiť to auto, hej. Ale keďže som rýchlejší a viem, že tam ten buď dupne na plyn a stihne to, alebo sa zaradí za mňa. Zase podvedome ja už pokladám nohu na plynový pedál, hej. Ale ako tá jazda na ten adaptívny tempomat je pohodlná, aj teraz mám nohy dole, vôbec nič neriešim, hej. Tak, jak ide on, tak idem ja. A žiaden problém. Ideme momentálne 75, 76. Proste ako... Čo budem tu, hej? Riešiť. Idem si to pekne za ním, mám pekný odstup od neho. A stále mám ten adaptívny tempomat zapnutý. A zoberme si, že zase sme tu mali takú zakrutu a krásne nám to drží. Teraz si to dám, vypnem si adaptívny tempomat. Takže momentálne začalo stúpanie a 23,5 tonami predbieham Dafika hore stúpaním a malo to najväčšiu výhodu asi tu, že ešte pred tým stúpaním som si to už hodil do manuálu, dal som si to do 11, držím to na nejakých 1450 otáčkach a ten kopec s tým autom vyletím jednak rýchlejšie a jednak keby som tu mal bubľať na 1000 alebo na 900 otáčkach a ísť tu 50, momentálne idem 76 hore stúpaním, hej.
keď som tu mal bubľať na 900 otáčkach, ako to všetci kvázi v úvodzovkách odporúčajú, povedzte mi váš názor, koľko nafty spálim, keď pôjdem takéto stúpanie 8 krát dlhšie, alebo keď proste využijem maximálne svoju zotrvačnosť, že proste mám nabratú do kopca rýchlosť, hej, pretože ja som začal strácať až napríklad v polovičke kopca, som začal cítiť to, že proste keď som mal podradené, že som bol vo výkone, vo zotrvačnosti, ja až v polovici kopca som začal cítiť, že je tu poriadny kopec, že to začalo padať. No ale teraz si zoberme, nechať tam automatiku. Nechal by som tam automatiku, tak už pred štvrtinou možno toho kopca, už by to dalo do jedenásky a už by to dusilo, už by to proste nechcelo ťahať. Keď máte s tým nejaké, by som povedal, že lepšie znalosti, jak ja, prosím, napíšte mi do komentáru. A bavím sa o Volvákoch. Vieme, že Mercedes do kopca je iná kategória, hej. Scania do kopca je tiež iná kategória. Čisto sa pýtam o Volvákoch, či už máte 460, 500. Za mňa je určite efektívnejšie využiť maximálne svoju zotrvačnosť predtým, jak behnem do kopca a proste potiahnem sa v tom kopci, vybehnem ten horizont a je to môj názor. Môžem sa mýliť, nemusím sa mýliť, nechám si poradiť od vás. Ale určite je to lepšie, keď som tu mal každý kopec teraz bubľať na 900 otáčok, tak neviem si to predstaviť osobne, pretože tak nejazdím. Hej. Chcel by som len trošku podotknúť, že dúfam, že vám nevadí zase to nočné videjko, nočné jazdenie, ale keď proste vychádza to tak, že väčšinou sa snažím jazdiť v noci, večer, po tme, hej, lebo jednak sú tie cesty lepšie, sú prázdnejšie. Tak dúfam, že vám to nevadí. A dúfam, že ste si pozreli celé videjko. Ak sa vám páčilo, nechajte like, hoďte odberik, nazdieľajte. Napíšte svoje komentáre na to, čo som sa vás pýtal. Myslím si, že som sa vás v tomto videjku dosť veci spýtal. Takže dúfam, že budete aktívni v tých komentároch. A ja sa s vami lúčim, hlavne všetkým prajem, aby šťastlivo došli. A majte sa pekne, ahojte. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Čauko.